problémy. Napríklad pred bytovkou robia čierni občania bordel, vyhadzujú z košov, keď chodievam do klubu dôchodcov, lebo tam som aj zamestnaná. A dívam sa pred cirkevnou školou, že keď idú deti zo školy, tak tie čierne deti ich bijú. Také tie slabšie. Mám kamarátku, ktorá musí chodiť vnúčku čakať zo školy, lebo už potom ich napádajú a desiatým berú a tak proste šikanujú ich. Tak to by som, čo ja viem, keby tie učiteľky išli sa von pozrieť alebo vyprevadili by tie deti, že oni ich len vypustia z tej školy a stojí teraz tam, ja neviem, či je to policajt, alebo je len tak oblečený, alebo je to z týchto nezamestnaných, že dáva trošku pozor, ale oni sú otrasní a ja som ich upozornila tie oplzlé slova, také malé deti, takže to sa mi nepáči, no ale čo s tým budeme robiť, nič. Tak my sa s týmto problémom stretávame, dá sa povedať, každú službu, je to vlastne permanentne. Je to priestupok, je to porušenie vlastne VZN-ka, kde sa hovorí, že sa nesmie vyberať žiadny odpad z odpadných košov. A vlastne my pri každej službe samozrejme venujeme aj tejto oblasti pozornosť. No, myslím si, že dá sa povedať, že je to každý deň, hej. Je to dookola a stále to isté. Sú to ozaj Romovia, sú to také dve skupiny Romov, ktorí sem chodia do týchto košov. Prvá skupina je to z Voznice a druhá skupina sú to maloletí z Tehelny. No, dá sa povedať, že dennodenne im vlastne vysvetľujeme, že teda je to zakázané, ale čo sa týka nejakého takého postihu za to, je to u nás veľmi ťažké, pretože sme mali už niekoľko prípadov, kde sme vlastne udelili za to pokutu a dodneska bojujeme so spismi cez exekúciu a tak ďalej a to není šanci tam akože nejak ďalej uspieť. Oni sú na hranici tej sociálnej chudoby a vlastne oni nemajú ani na zaplatenie nejakej tej pokuty a samozrejme to božne ešte cez nejakú exekúciu. Takže my stále akože sa snažíme ich automaticky, keď ich vidíme, od tých košov v podstate vykážeme ich preč a vlastne snažíme sa ich vytlačať z nášho mesta, pokiaľ sú to tí voznícky, nech vlastne idú do tej svojej lokality, kde majú teda pobyty. Hej. No čo sa týka týchto maloletých našich, no tak to sú maloletí, tých sa nedá postihnúť nejak, len tým, že ich vlastne vychovávame v tom slova zmysle, že keď aj teda niečo vyhodia z toho koša, tak samozrejme sme dovtedy pri tom, pokiaľ to nedajú naspäť, neupracujú to. Vlastne to je také niečo pre nás, že teda aj pre mesto, že sa snažíme, aby teda nezostal po nich nejaký ten bordel. Hej. No. Vy aj viete, čo vlastne si sa ich pýtali, čo tam vlastne hľadajú? Sú to potraviny, alebo je to niečo na oblečenie? Alebo čo tam robia vlastne? Poviem vám tak, že sú to pre nich samozrejme druhotné suroviny, ktoré z kontajnera vyberajú. A potom samozrejme je to aj oblečenie, kde naši občania tam teda akože aj hádžu tieto veci. No a samozrejme v poslednom rade je to aj jedlo. A poviem vám, že skutočne mal som možnosť vidieť, že z toho kontajnera si vybrali potraviny a tie potraviny skutočne aj konzumovali. Takže je to pre nich, ako by som povedal, jeden zo spôsobov možno nejakej obživy, pretože skutočne v tých kontajneroch nájdú všelijaké potraviny a vravím, mal som tu možnosť, aj som to teda skutočne videl, že jednoducho konzumovali tie potraviny z tých kontajnerov. No a nedá sa nič cez, ja neviem, sociálny úrad alebo cez školu a siahnuť im nejak na dávky, keďže deti sú nútené, nechcem povedať žobrať, ale teda živiť sa odpadkami, veď tak v tomto štáte neexistuje nič, čo by ich rodičov teraz, myslím, nejak postihlo teda? Viete čo, túto vec, ktorú som hovoril o tom, že konzumovali vlastne tie potraviny, tak to som v podstate videl v Voznických. Hej, to sú vlastne všetko dospelí, takže to tam
nepripadá do úvahy. A títo naši maloletí, tak tí väčšinou idú vlastne po oblečení a po týchto druhotných surovinách, ktoré potom následne odovzdávajú do zberných surovín a z toho vlastne si potom zakupujú nejaké tie, dá sa povedať, nejaké tie potraviny. Takže tam myslím si, že nedá sa nič v podstate nejak, akože čo sa týka sociálky a tak ďalej, to tam nepripadá akože do úvahy. Hej. Čiže ani oni nemajú páky? Nie, podľa mňa asi nie. Akože to by bola otázka vlastne na sociálny úrad, ale myslím si, že asi nie. Takže takto to vlastne funguje v našom meste. No, myslím si, že ja som vlastne počul, že vlastne kedysi sa tieto kontajnery uzamykali, potom, že sa od toho vlastne nejako upustilo. To by bol tiež jeden zo spôsobov, že by sme vlastne zamedzili vstup do tých kontajnerov a vlastne tým by možno táto záležitosť bola tak viac menej vyriešená. No ale viete, že to bolo tam že nejaké problémy s tým, že sa kľúčiky tratili a tak ďalej, takže bolo to na takej úrovni. Takže je to asi v tom, že tí Rómovia budú chodiť do tých kontajnerov, pokiaľ vlastne budú mať na to také príležitosti. My sa vravne snažíme ich stať a momentálne vykázať preč, ale je to jeden zo zdrojov možno nejakej obživy pre nich. Takže myslím si, že to bude taký nekonečný príbeh a bude to sa diať vlastne stále dookola. Je vlastne na nás a my sa ich teda aj snažíme v tom viesť, že aby po sebe vlastne robili poriadok, aspoň poriadok, aby nezostal teda bordel okolo tých košov a tak ďalej. Takže na to dohliadame a vlastne vždy, keď vidíme, že teda sú pri tých košoch a oni už teda aj nás tak berú, že automaticky hneď prvé, čo kričia, že nerobíme akože neporiadok, hej? Mm-hmm. Hej, takže asi tak. Tak toto funguje. Ja som sa teda informoval aj u štátnej polícii, teraz hovorím samozrejme pre divákov, ako to teda vníma, čo môže robiť štátna polícia a v podstate je to v tom istom duchu, ako teda vy, ako mestská polícia, že oni tiež samozrejme nemajú žiadne páky a podľa teda hovorkyne ani neevidujú nejaké, tu myslím, Žarnovici a v Žarnovicku nejaké priestupky, akože zaevidované, že by niečo také, že tiež ich teda len vyháňajú, lebo nemajú nič iné v rukách, ako sa hovorí, žiadny zákon alebo čo. Takže myslím si, že v tomto zmysle je to nekonečný a začarovaný kruh. Zákon by v podstate by aj bol, len to je to, že vlastne ako to uplatníte voči ním. Hej. Keď aj by sme im dali pokutu, tak tú pokutu vlastne, dá sa povedať, ani neuvidíme, pretože automaticky, keď on to nezaplatí, my to dáme cez exekučný úrad a tak ďalej a vravím, ešte doteraz máme otvorené spisy, kde teda aj exekútor v podstate nedarí sa mu nič v tom akože ďalej konať. Nemá čo zobrať. Nemá čo vlastne, takže vravím, máme ešte spustu spisov takých otvorených a vlastne aj oni nemajú čo spraviť, nemajú vlastne čo im zobrať a tak ďalej, niečo také, ktoré by bolo nejak v tej hodnote tej pokuty alebo tak nejak. Akože. Môže váš úrad nejako zasiahnuť do takéhoto konania, teda konania občanov, ktorí vyberajú takéto smetné kukanádoby? Kompetencie orgánov verejného zdravotníctva sú dané zákonom číslo 355 z roku 2007 a vykonávacími predpismi k tomuto zákonu. Uvedené predpisy neriešia problematiku manipulácie a nakladania s komunálnym odpadom, preto nie je v kompetencii orgánov verejného zdravotníctva do takéhoto konania občanov zasahovať. Ide o kompetenciu obcí v zmysle zákona o obecnom zriadení. Mm-hmm. No ale každopádne teda, keď sa tam hrabú, tak určite týmto občanom a možno následne ďalším občanom hrozí tam nejaké zdravotné hľadisko, teda nejaké infekcie, nákazy a podobne. Kontajnery môžu predstavovať pre osoby vyberajúce ich obsah holými rukami riziko nakazenia sa rôznymi druhmi mikroorganizmov, ktoré u nich môžu vyvolať ochorenia. Závisí to však od mnohých faktorov a okolností, teda napríklad od obsahu, ktorý sa v kontajneri nachádza, od vonkajšej teploty, dĺžky jeho rozkladu v priestore kontajnera, prípadne zdravotného stavu vyberajúcej osoby, od použitia obsahu a podobne. No, predovšetkým toto sú veci naozaj úrovni miestnej.
štát môže kontrolovať a zastavovať všetky veci, ktoré sa dotýkajú priestupkového zákona, respektíve trestného zákona. A samozrejme veci, ktoré porušujú predovšetkým tú miestne spolunažívanie, je nevyhnutné, aby vedeli poslanci mestských zastupiteľstiev pripraviť adekvátne všeobecne záväzné nariadenie, ktoré potom môže polícia monitorovať a kedy môže dať príkaz alebo zakázať určité veci na určitých miestach robiť. Je to práve výsledok určitej formy decentralizácie, kedy tie mesta za takýto bežný život, ktorý nepresahuje mieru trestného činu napríklad, alebo priestupku voči niektorým pravidlám správania, tak samozrejme sú hlavne v monitoringu obcí a štát nemôže zasahovať do výlučných právomocí obcí. My sme pripravení samozrejme asistovať, chceme mať čo so samozrejme najlepšie vzťahy, aj verím, že pán primátor aj so šéfom obvodného oddelenia majú veľmi dobré vzťahy, aj so šéfom okresného riaditeľstva a sme pripravení vždy pomôcť. Ale sú určité veci, ktoré musia mať odstupňované svoju mieru závažnosti a ohrozenia verejného poriadku, respektíve bezpečnosti obyvateľov. A tam vlastne sa musí polícia najmä špecializovať. Veci, ktoré súvisia s takouto časťou, ako sú vlastne kontajnery a tak ďalej, predsa len má určité rozdelenie tých priorít, ktoré by mali robiť jednotlivé orgány a v tomto prípade napríklad mesto. Viete, zákon je jedna vec a to, že vymožiteľnosť v podstate je druhá vec, lebo to sú väčšinou ľudia, ktorí nemajú potom ani v podstate ani exekutori nemá čo zobrať, takže tam to vlastne končí jednoducho na stole ako spis, čiže cez nejaké sociálne... Aby ste robili určitú prevenciu z toho, lebo tu nie je cesta pokút pri tomto type správania, je cesta to, aby ste zabránili takémuto fungovaniu, takže to je vec, ktorá naozaj, ako už bolo povedané, sa nedá prenášať všetko na štát, pretože štát by naozaj musel mať úplne iný rozpočet k tomu, aby dokázal tieto penzumné veci urobiť. Sú určité zodpovednosti, ktoré majú na starosti mesta a obce, ktoré si svojimi všeobecnými záväznými nariadeniami upravujú život, ten bežný denný život a keď potrebujú našu asistenciu, my sme pripravení. Ja som práve narážal na nejaké siahnutie, možno na nejaké dávky, alebo lebo veľakrát sa jedná o deti, ktoré... Určite sú pravidlá, ktoré fungujú, tam sa na ne treba pozrieť a tie sa aj realizujú. Častokrát majú mnohé dávky krátené alebo majú náhradného príjemcu.